teraz odchádza z výnimky, ešte ide k babke. To je babské. Ešte ide k babke. Čo som tam vyšiel? Sa dívam na Artek. On si pôjde od babky do vedu. Kámo, máš to sám pre seba. Vyzerala zlatá, že? Ale že vyzerá zlatá? Na to. Také láky. Čo chce za to 100 korún? Že? Ako to boli predají. Akože dobre, možno tie lepšie z toho vypredajú. Práve ako pekné veci, ale no. Čo? Je v celku? Je, že vy si tú v čelku aj užívate a to je vysí to v celku. Ty celé dny sedíš a kúkaš, keď to píše na plochu. No ako Majky kedysi. On pretože nevedel, čo má napísať. A ty prečo? Že neviem. Štatistiku nie teraz. A to kedy pôjde domov?